Aha, koho tu máme? Pepíka. To je moja rodinka. Prečítam vám vtipy. No, zatrať nejaké. Počuj, ty kokos, dva sa im páči. Dva! Ty vieš čítať? To si nahral. Ticho! Hopla! Ty to čo, nahrávaš? Aj, nenahrávaj, normálne. Ty už vyprávaj. Príde Pálko domov v kúpeľni, nájde Váňu plnú tatárskej omáčky, tak si zoberie lžičku a pomaly si pochutnáva. Na dne nájde Jožka, pýta sa ho, a ty tu čo robíš? Ale vytlačam si pupaky. Ty či tam chuj. Našiel si ten nové, reťazové spikia. Našiel si reťazové spikia? Neviem, normálne. Jo, tak si darí, dám si Skarbia? Jo. Dodo. Či ten druhý vtipe po... Toto ti prečítam. Čo? Ja ti prečítam, a ty nevčítaš. Ale no. To nie je tak... Čo? Aha, kúkaj, tam je to oči. Aha, Ježiš. ty tu! Je tam Ježiš, je tam Ježiš. Ježičko? Hej, vesničko. Á, Ježiš. Zákazník, mám na vás byt do 90 dôchodcov. OK, počítač mi nefunguje, ale to už ste hovorili. Vy to robí bost. Čakaj, dobre som dobre si dal. Nemáme instalovaný. Tento si prečítaj, aha. Počúvaj, ja ti nie. No. Počkaj. A nie, dobra! Peace, bracia. Ej! Mam cię.